Traduje sa, že vinohradníctvo má v Hlohovci až 1000-ročnú tradíciu. Rozkvet hlohovského vinárstva je spojený aj s dvoma menami miestnych vinárov. Boli nimi Ferdinand Fussman a František Belžík. Práve Fussman, rodak zo slovenského Mariboru, ktorý bol zabitý v roku 1944 v koncentračnom tábore v Osvienčime, bol v 30. rokoch 20. storočia najväčším producentom vína na Slovensku. Tak dnes zase ďalšie zaujímavosti, a to o meste Hlohovec. Nezameniteľným symbolom mesta je rieka Váh, ktorej vody sú vypísané aj do erbu mesta. Po skoro 8-kilometrovom cyklochodníku na ľavej strane Váhu sa pohodlne dostanete z jedného konca mesta až na druhý. Hlohovec taktiež patrí k malému počtu miest na Slovensku, v ktorom sa už 60 rokov nachádza hvezdáreň a planetárium. Observatórium hvezdárni a planetáriu Milana Rastislava Štefánika disponuje druhým najväčším ďalekohľadom na Slovensku. Z Hlohovca napríklad pochádza aj slávny spevák Richard Miller. Čau.